Existujú nejaké štatistiky? Takto. Dám najprv taký jeden vstup z pohľadu jedného, aby ľudia neboli úplne že frustrovaní, že strácajú sa v mori týchto informácií. Tak. Lebo áno, je to šialenstvo. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Dobrý deň. Dnes sa budeme rozprávať o slnku a tme, teda o tom, akým spôsobom striedanie sa svetla a tmy determinuje naše správanie a naše schopnosti. Sledujete 24 podcast o počasí a klíme. Moje meno je Miriam Jarošová a o tomto všetkom sa budem rozprávať s pánom profesorom Michalom Zemanom z Prírodovedeckej fakulty Univerzity Komenského. Dobrý deň. Dobrý deň. Vy ste vedúci katedry živočíšnej fyziológie a etológie. Čím všetkým sa na vašej katedre zaoberáte? Fyziológia je vlastne veda o životných procesoch. Takže o životných procesoch dýchanie, trávenie, rozmnožovanie, všetko, čo s tým vlastne súvisí. A nakoniec je to regulované mozgom. Takže fyziológia, to je naša tá doména. A keďže meno živočišná, tak sa vlastne to týka živočichov, ale medzi živočichy vlastne zaraďujeme na našej katedre aj človeka. Takže snažíme sa študovať tie životné procesy fyziologické u laboratórnych zvierat väčšinou, ale vždy s dôrazom na toho človeka, ako to funguje v normálnych podmienkach a potom, ako sa to môže preklopiť do patológie, do patofyziológie. Do nejakých nevždy štandardných podmienok. Áno, do nejakých, povedzme, až do podmienok chorobných? Až chorobných, tie, ktoré vedia k nejakým vedú k ochoreniam. A potom tá etológia, to je ďalšie slovo a ďalšia veda, to je vlastne veda o správaní. O tom znovu, ako sa správajú, aké tieto fyziologické procesy majú prejavy na správanie živočíchov, či sú altruistické, či sú viacej kompetitívne, či majú nejaké abnormálne správanie, ako sa vyhnúť tomu abnormálnemu správaniu a znovu s tým dôrazom, ako to môže byť u človeka, napríklad procesy autizmu, ako je autizmus, ako hlavne hormonálne procesy, endokrinné, podmieňujú teda jednak tú fyziológiu a jednak to naše správanie. Tak to je taký ten široký diapazon. To máte teda ale poriadne široký záber. Je to veľmi široký záber, ale je to hlavne na pedagogiku, lebo potom už na ten výskum sa samozrejme musíme byť výrazne špecializovaní. Špecializovať sa na niečo. To už musí byť vlastne celom svetovom kontexte a tým pádom tam sa už potom veľmi fokusuje. No, ja som povedala na začiatku, že striedanie noci a dňa. Má to naozaj taký veľký vplyv na náš organizmus? Bavme sa teraz o človeku. Áno, určite má. My vlastne človek za tie stovky miliónov alebo za tie milióny rokov teda, ale aj s tými svojimi predchodcami sa vlastne vyvinul za podmienok striedania svetla a tmy. A tak ako aj všetky živočichy, a bolo veľmi dôležité, aby bol pripravený na to, čo príde. Že ráno teda potrebuje byť oddychnutý, ide na lov a potom postupne si teda zase oddychuje, ide do tej jaskyne alebo kde a tam sa musí teda chrániť pred divou zverou alebo pred chladom. Takže toto vlastne sprevádzalo človeka celý jeho vývin. A vlastne sa to narušuje dneska. Takže my sa snažíme pochopiť, ako tieto mechanizmy, ktoré tieto naše, voláme to biologické hodiny alebo cirkadiánne hodiny, ako to vlastne je generované vo vnútri organizmu a ako sa to potom prejavuje navonok na tých fyziologických funkciách alebo aj na správaní. No, vy ste hovorili, že kedysi si tie naši predkovia išli oddychnúť do jaskyne a tam teda nejakým spôsobom sa chránili. Podľa môjho názoru sme kedysi, teda tí naši predkovia, boli predsa len trošku viac zviazaní s tými prirodzene sa striedajúcimi
slnkom na oblohe a mesiacom na oblohe. Čo najviac narušilo také tie naše vnútorné fyziologické hodiny? No, ten náš nový životný štýl a predovšetkým objav elektriny a elektrického osvetlenia, čo samozrejme prinieslo bombastický progres pre človeka. Áno, mohli sme dlhšie pracovať a mohli sme pracovať aj za tmy. Hej? Áno, jasne. A môžeme pracovať aj v noci, môžeme pracovať na zmeny a vlastne môžeme pozerať televízor do druhej hodiny, môžeme robiť na počítači do druhej hodiny, ale ukazuje sa, že to nie je také jednoduché, že nejakú daň si to naše telo alebo to prirodzené nastavenie, ktoré máme vyvinuté počas tých miliónov rokov, vyberie. Takže my aj napriek tomu, že sme sa v tej vede a technike posunuli, tak svojím spôsobom vnútorne zostávame ako keby taký tí, ako naši predkovia? V tomto asi, hej, to je zaujímavé, že vlastne tie cirkadiánne hodiny alebo tie biologické hodiny, mimochodom, je to významná vec, lebo nedávno bola za to udelená Nobelová cena. Teda je to veľmi taká základná funkcionalita, by som povedal, človeka. Takže vlastne majú to všetky organizmy. Majú to baktérie, majú to rastliny, má to hmyz, má to vták, má to človek. Evolúcie sa k tomu dopracovali rôznymi spôsobmi, ale to, že to všetci majú, je taký nepriamy dôkaz, že je to dôležité pre fungovanie. A to narušenie, ktoré teraz nastáva vzhľadom na ten náš životný štýl, hovorím to svetlo z prostredia, práca na zmeny, ale aj možno, že sa najeme na o 9. večer, že toto tiež je také. A vlastne potrebujeme poznať jednak tie mechanizmy, aby sme mohli povedať, že čomu by sme sa mali asi vystrihať, alebo ako by sme sa mali s tým vysporiadať. Áno, nikto neočakáva, že pôjdeme naspäť do jaskyne. Keď ste hovorili, že to svetlo výrazným spôsobom narušilo takéto fungovanie, čím je dôležité, aby tie cirkadiánne, tie naše vnútorné hodiny fungovali viac menej nemenne? No, to je ťažká otázka, alebo ľahká otázka, ťažká odpoveď. Ospravedlňujem sa. Áno, to keby sme celkom vedeli, o tom je veľký výskum. O tom je veľký výskum na celom svete, hovorím. Vždy je to tak, keď nejaká oblasť dostane Nobelovú cenu, tak potom je tam veľa takých nových vedcov, nových tímov, ktoré to začínajú skúmať zo svojho hľadiska. A niekedy je to aj dosť neprehľadné. Ono sa to potom nejakým spôsobom upraví. Ale v zásade prvá vec je, že aby si to ľudia minimálne uvedomovali. Jedna vec je, že možno niektorí ľudia nie sú na to citliví. Ale tá prvý znak môže byť, že sa zhorší spánok. Prepáčte. To znamená, že keď sa teraz počas covidu veľmi veľa ľudí sťažovalo na to, že horšie sa im spí, že ťažšie zaspávajú, alebo že majú ten spánok taký nepokojný, to tiež mohlo signalizovať nejaké narušenie toho vnútorného cyklu? Aj to mohlo byť. A vlastne súvisí to s tým, presne ako hovoríte, že vlastne nás, my hovoríme väčšinou o tom svetle v noci, ktoré nás desynchronizuje. Ale rovnako dôležité je aj intenzívne svetlo cez deň. To, aby sa nasynchronizovalo. To znamená, že ako náhle ľudia, povedzme, cez ten COVID sa dostávali menej von, pokiaľ boli menej exponovaní tomu slnečnému svetlu, tak mohlo sa vlastne ten rytmus narušiť, tak vlastne sploštiť a tým pádom ten, povedzme, nástup spánku alebo jedlo také pravidelné. Toto je všetko, čo nám veľmi pomáha. Takže keď som si ten svoj vnútorný rytmus, poviem tak expresívne, rozhasil, treba s tým nejakým neonovým svetlom alebo žiarením nejakého laptopu alebo podobne, dá sa to vrátiť naspäť a zlepšiť si to sám trebárs?
Určite sa dá, určite sa dá. Toto je dôležité naozaj, hovorím, taký pekný výskum bol v Austrálii uskutočnený na tieto cirkadiánne rytmy a na hormón melatonín, kde ukázali obrovskú... Pardon, melatonín je ten hormón, ktorý nám zabezpečuje, že môžeme dobre spať, hej? No, tak, ako, je to tak, hormón spánku, ako, tak by som to až neabsolutizoval, ale je to teda ten hormón spánku, ktorý sa u nás, ale aj u všetkých živočichov, vylučuje v noci. Mm-hmm. A to znamená, že keď je potlačený, keď je znížený, to indikuje, že je nejaký problém. Nejaký problém, no, a oni vlastne ukázali, že u niektorých ľudí relatívne veľmi nízka intenzita osvetlenia, okolo 6 luxov, už interferovala. Ale bol tam jeden pán, u ktorého 250 luxov. To už je, to už je obrovské, no, svetlo. Reflektor, hej. Hej, to už nemávame ani v pracovni. Takže v zásade je takáto veľká variabilita. A to nám trošku aj komplikuje situáciu. My komunikujeme... Pardon. Aj s ministerstvami a povedzme aj na takej celosvetovej úrovni dať nejaké odporúčania, aká intenzita osvetlenia, povedzme, je ešte bezpečná z hľadiska tohto narušenia, ale vzhľadom na túto interindividuálnu variabilitu je to problém. Ale teda, ako náhle niekto má problém, povedzme, so zaspávaním, ako náhle má niekto problém s tou synchronizáciou, tak prvá vec je, čo najviacej si zatemniť v noci. Ano. A druhá vec je cez deň sa čo najviacej zdržiavať vonku. Na prirodzenom svetle. Vy ste hovorili, že je to veľmi variabilné a že teda to je tak od človeka k človeku. A vieme, že aj kedysi sa teda hovorilo, že toto je také ranné vtáča, aj bola taká, že ranné vtáče ďalej teda dokráča, hej, že toto bolo také ranné vtáča, lebo toto bola nočná sova. Už aj v tomto rozdelení človekov, alebo ľudí teda na takých a na takých, sa môžeme povedať, že sa tam schovávalo to, že nie sme všetci úplne rovnakí. Áno, to je veľmi tiež zaujímavé, že tie najnovšie výskumy vlastne ukázali, že tie naše hodiny u tých ranných sov a u tých ranných vtáčikov, a nočných sov vlastne idú trošku inak. Inakšie majú nastavené gény. Tie hodiny vlastne pozostávajú, aby sme tak mechanisticky, je tam približne 10 tzv. Hodinových génov, ktoré sa navzájom koordinujú, ich prepis, ich aktivácia, a potom to ide na trávenie, na psychiku, potom tele rozdeľuje. A v zásade u tých ranných typov, u tých ranných chronotypov, alebo tých ranných vtáčat, tie hodiny idú rýchlejšie. Ako by vlastne nejdu za 24... Taký, že rýchlo, áno, že povedzme, idú za 24-hodinový cyklus, urobia za 23 hodín aj, čo ja viem, 50 minút. Áno, že sú takí friškejší. Friškejší, kým tie u tých nočných... u tých neskorých chronotypov, to môže trvať aj 25 hodín. Mm-hmm. Takže vlastne ten molekulárny mechanizmus, už tu sa to môže líšiť a môže sa to líšiť hodinu, čo je relatívne veľmi... To je dosť. A čo robiť, keď som trebárs nútený chodiť do práce na zmeny a vôbec mi to nerobí dobre, hej? Dá sa nejako môj organizmus obabrať, aby to neniesol ťažko? Mm-hmm. Aby som ja z toho potom nemal nejaké väčšie problémy, než je nutné? V zásade sa nedá. Na dlhodobom horizonte sa toto nedá predstaviť. A v zásade sú na to veľmi dobré štúdie v USA, pretože oni sú na tie peniaze vlastne zameraní a štatistiky. Čo najviac, jasné? Áno, takže oni si to všetko sledujú. Tak ukazujú miliardy dolárov, čo stojí ako zamestnávateľov to, že oni si toho pracovníka v rámci nejakých tých pohovorov vyberú, oni ho zaškolia, ako je to typické pre každú tú americkú firmu, a potom ide do toho a potom zistia, že
nie je schopný vlastne takto robiť, len kvôli takým niekedy nešpecifickým, možno že aj banálnym ochoreniam, akože má neustále nejaké výrozy alebo nejaké nešpecifické zápaly, až to musí ukončiť. Ale počul som aj u nás, aj na Slovensku, robí sa to v zásade len na základe nejakých psychologických testov dopredu, ako rozhodne sa to testuje aj u nás, či je vhodný, či je taký adaptabilný, ale napriek tým psychologickým testom hovorí v Amerike, na Slovensku neexistujú údaje, ani v Európe som vlastne žiadne nevidel, aspoň teda minimálne ak existujú, ale v USA sú veľmi známe a sú to miliardy dolárov, ktoré vlastne na tomto ľudia strácajú. Takže je to veľká otázka, kto je vhodný a kto je nevhodný. Hovoríme tomu milión dolárová otázka. Keď by sme to vedeli vyriešiť, tak je to priamy výstup. Tak asi by ste tu nesedeli. A ja mám televíziu. No, toto je jedna vec, taká tá pracovná, že toto musím robiť, hej, že musím chodiť a narúšam si nejaký ten svoj biorytmus. Ale čo keď cestujem niekde, cez niekoľko tých pásem, ako dlho trvá, kým sa zase tie moje vnútorné hodiny nejakým spôsobom zrovnajú s tými mojimi normálnym, s tým mojim normálnym stavom? Toto závisí dosť od toho, či sa posúvame smerom na západ, áno, alebo smerom na východ. Pokiaľ je to smerom na západ, povedzme aj do USA, tak ten problém nie je až taký, by som povedal, fatálny. Existujú teraz už aj letecké spoločnosti, majú také human-centric lighting, takže v zásade už do určitej miery oni zhasínajú, dávajú oranžové. Snažia sa tak fyziologicky to nastaviť. Áno, že toto vlastne veľmi rýchlo musím povedať, že prebrali a to sa dá adaptovať za nejaké 2-3 dní bez problémov. Mne to nerobí problém. Mm-hmm. Konkrétne let na východné pobrežie za USA mi nerobí žiadny problém. Ale ísť naopak, ano. Povedzme, som asi dvakrát išiel do Japonska. Ojoj. Prvýkrát som bol nepripravený a bolo to hrozné. Musím povedať, že naozaj trvalo mi to, hádam, 5 dní, kým som si sa nejak ako naozaj zrovnal, dostal do toho stavu, že po obede som driemal aj na prednáškach, ale už potom... Ste mali mať napísané, že from Europe, aby bolo oni jasné. Oni to aj videli, asi sa aj usmievali. No. A podobne to vidíme zase u nás, keď prídu ľudia z Japonska, takže naozaj majú problém. Takže tam ten, nazývame to lag, ten čas na adaptáciu na tie aktuálne podmienky prostredia trvá dlhšie, ale znovu záleží to od človeka. Mm-hmm. Záleží to od človeka. Sú ľudia, ktorí toto dosahujú relatívne rýchlo. Sú ľudia, ktorým to trvá pomalšie. Ja využívam aj melatonín v týchto podmienkach. A povedzme, už pri tom druhom raze už to bolo podstatne lepšie. Už to bolo lepšie, hej? Toto teda dokáže dosť výrazným spôsobom nabúrať takéto fungovanie človeka. Sú nejaké finty, ako tomu to telo trošku, akože, ja neviem, dám si tabletku, vy ste povedali, že si dávate melatonín, nejaké iné finty na to, aby tomu moje telo nebolo buď veľmi pomalé, alebo veľmi rýchle. Áno, tak dá sa to v zásade znovu dve možnosti, alebo viacero možností je. Ten melatonín, povedzme, je tá posledná možnosť. Tá prvá možnosť je, že s takou ľahkou stravou. Uh-huh. A potom tretia možnosť, najlepšia, je, keď človek ľahko zaspáva. Pretože keď povedzme sme to preberali s mojou dcerou, ktorá vlastne robí na letisku a o jej manžel, takže často chodievajú kdesi do juhovýchodnej Ázie alebo tak, takže on si dva gin toniky dá hneď na začiatku, zaspí a tých 7 hodín prespí a zobudí sa vyspatý a keď ste vyspatí, už to je potom oveľa lepšie.
ťažšie. Ono sú to také dva procesy, čo sa reguluje, povedzme, spánok a bdenie. Takže jeden je ten cirkadiánny a druhý je taký ten únavový. Tak keď vy si ten únavový vylepšite týmto dostatkom alebo až prebytkom spánku, tak sa oveľa ľahšie samozrejme... Sa vzdoruje zase tým iným veciam. Áno, áno, že potom sa on neskôr nasynchronizuje. Hovorili sme zatiaľ o slnku a tme, ale existujú aj nejaké iné veci, ktoré sa podieľajú na tých našich vnútorných hodinách a dokážu ich nejako tak rozladiť? To slnko a tma, teda svetlo, tma, to je dôležité a dominantné pre taký ten náš centrálny oscilátor alebo naše centrálne hodiny, ktoré máme v mozgu. Tamto je dominantný oscilátor, tam sa výrazne spolieha iba na tento cyklus vonkajší. Ale povedzme, my máme tie hodinky v každej bunke nášho tela. To je také zaujímavé. To je zaujímavé, to každá bunka si žije svoj život, dalo by sa povedať? Tedy je to zlé, ale malo by byť zosynchronizované. Všetky tie miliardy buniek by mali byť zosynchronizované a vtedy máme dobrú náladu. To, že je to v každej bunke, to bolo tiež prekvapujúce. No. Nikto to neočakával. Každý by si očakával, že moja ruka, ucho, alebo tak, že to je regulované, to, čo povie mozog. Ano. Nie, sú tam tzv. Periférne hodiny a tie majú úplne rovnakú molekulovú štruktúru, ako majú tie hlavné hodiny mozgu. No a potom oni môžu byť aj ináč nasynchronizované, povedzme tie hodiny, ktoré sú v pečení alebo metabolických orgánoch, pankreasy, v tukovom tkanive, oveľa ľahšie sa dajú nasynchronizovať potravou. Aha. Tam je pre nás zaujímavé, či by to musí byť celá potrava, alebo iba nejaké špecifické látky, ktoré by sme dajú, si mohli áno. dať. A povedzme hodiny v svaloch, alebo v kostiach, v chrupavkách, teda tie sú viacej synchronizované pohybovou aktivitou. Takže vlastne pohybová aktivita, príjem potravy s podmienkami, svetelnými podmienkami prostredia by mali byť v súlade, aby tie miliardy buniek v rámci jednotlivých orgánov boli zosynchronizované a potom, ako my Slováci, to máme na to aj pekné slovo, že sme dobre naladení. Aha, dobre naladení. Sme naladení v synchronii. Že všetko funguje tak, ako má. A s podmienkami po prostredia. No, toto mi niečo pripomína, možno ste to aj vy zaregistrovali. Často chodí po sociálnych sieťach také, že vnútorné hodiny človeka, že o takej a takej hodine sú najaktívnejšie, treba z naše plúca, nad ránom je najaktívnejší náš žalúdok. Dá sa to takto jednoducho povedať? A potom, ak áno, či sa to dá využiť aj napríklad, ja neviem, v medicíne? Určite, do určitej miery je to pravda. Je to pravda, pretože tie hlavné hodiny v tom mozgu, to sú také maličké jadra, suprachiazmatické jadra, to majú 20 000 neurónov, čo je skoro nič v porovnaní s miliardami neurónov, ktoré máme v mozgu. Tak tieto celé vlastne... Tak málo riadi tak veľa, hej? Tak, presne tak, ako hovoríte. A riadi to vlastne prostredníctvom hormónov, hormonálnych výstupov a autonómneho nervového systému. Ano. To znamená, že tieto jednotlivé hormonálny, povedzme grelín zo žalúdka, leptín z tuku, inzulín z pankreasu a tak ďalej, majú svoj vlastný rytmus, ktorý je odvodený od toho hlavného oscilátora. Takže do určitej miery vlastne je to pravda, že ten pík aktivity, čo ja viem, kardiovaskulárny systém, že je veľmi výrazne zvýšený na začiatku aktívnej fázy. Stresová odpoveď je veľmi aktivovaná na začiatku aktívnej fázy. To rozhodne platí. Znovu, ale treba aj tú biologickú variabilitu brať do úvahy, že u niekoho viacej, u niekoho menej. Hej. A dalo by sa toto trebárs využiť aj na nejaké
liečenie, ovplyvnenie liečby alebo zlepšenie nejakej odpovede na nejakú liečbu? Áno, to je veľká téma vlastne posledný, ale už niekoľko desaťročný, či takzvaná chronofarmakológia. To znamená, že nedávať lieky v tom optimálnom čase. Kedy by boli najúčinnejšie, hej? Najúčinnejšie, áno. Ten problém je, povedzme, zase taká tá menšia spoľahlivosť tých pacientov ráno, keď stanú a najedia sa, tak si ten liek... Stále to na niečom zhavaruje. Dá, ale potom tak, že vlastne častokrát aj klinici hovoria, že som rád, keď to zoberie ráno, lebo keď to nezoberie ráno, nezoberie zabudne vôbec, celý deň a to je oveľa horšie. Takže, ale možno, že dneska s tými smart technológiami, keď nám to bude pípať, keď nám to povie, že zabudol si to vziať a podobne, takže aj táto chronofarmakológia vlastne môže ísť dopredu. To, že v klinike sa to používa, to je jasné. Že? No, jasné. Vyšetrenia, idete ráno, nalačno. Čo nie je také samozrejme. My sme spolupracovali s jedným zo zakladateľov tejto chronobiológie, profesor Halberg, on bol vlastne pôvodom z Kluže, ale celý život v Amerike robil. On keď tvrdil, že 24, že krvný tlak sa mení počas 24 hodín, tak sa mu vysmievali, čo to za sprostosti rozpráva. A teraz na, po 20 rokoch to už každý akceptoval a už to bolo každej knižke. Už to bolo, že to jasná vec. Hej? Áno, takže v zásade mnohé tie veci sa naozaj musia dostať do takého povedomia. Aj klinického, ale aj medzi ľuďmi. A medzi ľuďmi stále viacej je to dôležité, lebo každý sa musíme starať o seba. Medzi ľuďmi všeličo koluje, všelijaké také tie finty, ktoré na niektorými sa človek usmeje a nad niektorými si povie, že toto rozum neberie. Hej. Jedným z takých, že čo mi rozum neberie, tiež som sa teda, bola som na to opýtaná, že či ozaj, že keď sa dajú určité, že teraz slnko svieti, vieme, že slnečné svetlo má určité vlnové dĺžky a že keď sa z toho slnečného svetla vyberú len určité vlnové dĺžky, že aj to vám dokáže buď zlepšiť alebo zhoršiť kvalitu spánku. To v zásade je pravda. To do veľkej miery je pravda, pretože modrá farba je z toho spektra. Áno, z toho kratšieho. Áno, tak okolo tých 484. My aj vieme, že táto vlnová dĺžka je najefektívnejšia z hľadiska synchronizácie tých našich biologických hodín. Takže častokrát sa toto nebralo do... My máme spoločný projekt s STU, so stavebnou fakultou, kde vlastne, povedzme, častokrát tie okná, aby boli pekné, aby odrážali, čo ja viem, hladinu Dražďaku alebo nejakého jazera tu, mali tam fólie, ktoré vlastne zachytávali túto modrú časť spektra a tie vlastne by mohli byť negatívne z hľadiska vystavenia tých pracovníkov, ktorí sú v tej budove práve tomu modrému synchronizujúcemu svetlu. To znamená, že keby boli tomu svetlu vystavení, že sú viacej unavení? A... Nie, sú lepšie zosynchronizovaní. Lebo to modré svetlo... Ale to je ako synchronizátor. Áno, to je ako synchronizátor. Takže čo ja viem, ja mám napríklad aj v kúpeľke dve svetla, takže ráno si zapínam takéto studené, keď sa holím, kde má tú modrú zložku. OK, možno, že na to verím, tak to mám. Niekedy sa aj pomýlim, samozrejme, ale hneď sa opravím. Takže ráno si zapíname skôr to modré svetlo, kde lepšie vidím, keď sa idem holiť, keď sa žena ide malovať. A večer vlastne máme to teplejšie svetlo, takéto do oranžova nejakých tých 2600 alebo tak kelvinov, ktoré je skôr uspokojujúce. Takže hej, tak upokojuje a takže na konci dňa. Hej. A tieto vaše výstupy z výskumov alebo z takých tých informácií, ktoré získavate pri svojej práci, myslíte, že to by sa dalo využiť napríklad aj pri liečbe takej tej nespavosti? Je to, nespavosť je strašne komplexný problém. To nie je také jednoduché, že zapnem si modré svetlo, hej, alebo
A toto možno, že je jednoduché, že zapnem si modré svetlo a naruším si spánok. Narušiť sa dá všetko veľmi jedno. Áno. Ale zase neznamená, že len dodržiavanie, povedzme, tohto svetla 100% vám zlepší ten spánok. Mm-hmm. Ten spánok odráža fúru množstvo vlastne procesov, viacero centier mozgu, ktoré sú týmto ovplyvňované. Ale teda isté je, že zosúladenie týchto biologických hodín, nenarušovanie tým modrým svetlom večer, neprijímaním potravy večer, toto rozhodne k tomu spánku napomáhať, istotne napomáha, ale nerieši 100%. A čo leto? Lebo vieme, že v lete teda predsa len je slnko vyššie nad obzorom, dni sú, aj keď teda sa už budú predsa skracovať, ale sú stále ešte od nejakej 5. hodiny, keď to slnko vyjde a zapadne okolo 20. hodiny, ešte stále je teda dlho slnko nad obzorom. Ako trebárs leto súvisí s tými našimi vnútornými hodinami? Ak vôbec súvisí. Hodiny si idú podľa svojho. Takže v zásade tie sú geneticky determinované. Tam akože tie veľmi ťažko. Ako my vlastne ani v prírode nevidíme, jak vidíme častokrát všelijaké mutanty, grákoviny a podobne. Ano. V biologických hodinách to vidíme veľmi, veľmi zriedkavé. Veľmi, veľmi zriedkavo. Takže hodiny si idú iba podľa svojho, len sa vlastne predlžuje tá fáza aktivity a fáza spánku. Keď si to chceme, čo je náš problém v zásade, že to ráno príde slnko, či chceme, či nechceme, ale my sa na ten televízor alebo na tom počítači môžeme zdržať do polnoci, do jednej alebo do koľkej. Takže sa nám potom zužuje veľmi krátko ten čas, kedy sme vlastne kvázi v tme. No dá sa to riešiť jednoducho závesmi. Ja konkrétne som na tom veľmi citlivý, takže my máme závesy. Mne pomáha, keď sa zobudím náhodou o 5. alebo tak, takže si dám ešte aj za tými závesami masku, tú očnú. A tým pádom viem, že mi to trošku inhibuje aj sympatikus, aj sa presvedčím, ale aj teda zaspím. Takže v zásade tie závesy, hlavne, ale sú ľudia, ktorým to nemusí vadiť. Hovorím, ako ten pán v tej Austrálii, ten o tých cirkadiánnych hodinách nepotrebuje vedieť nič, lebo očividne spí dobre kedykoľvek. Nič ho netrápie. Týho takého to netrápie. Ale hovorí sa, nie sú na to dobré štúdie, že približne 20% ľudí môže byť citlivé na toto kvázi svetelnú kontamináciu, a tu už hovoríme o svetelnej kontaminácii prostredia. Takže keď som trebárs citlivý, alebo viem na sebe, že stačí, že len výjdu ranné zore a už som hore. Vy by ste odporúčali takýmto ľuďom, ktorých je dosť, lebo mám v okolí dosť veľa priateľov, ktorí hovoria, že ťažšie sa im zaspáva, alebo ich hneď niečo zobudí, že stačí, keď vidia prvý svetelný lúč a už majú taký ten ľahký spánok, už spia tak akože plitko. Čo by ste im teda odporúčali? Určite mať závesy. Áno. A nastaviť si teda ten rytmus, taký ten rytmus. Ono, keď sme si hovorili o tých dvoch procesoch, je taká fáza, povedzme, u väčšiny ľudí medzi 11. a 12. večer, kedy treba ísť spať. Kedy to je jedno, čo robí medzi 11. a 12. Áno, to si každý musí odskúšať, lebo povedzme, ja po 12. hodine už nezaspím poriadne. To už mám pokazený spánok. To znamená, že a možno zase si to už aj uvedomujem, takže ano, už sa bojím, že už som prešvihol. Áno. Ale v zásade snažím sa skutočne o tej 11. hodine už si urobiť takú túto všetky povinnosti v kúpeľke a ísť spať. Takže tá pravidelnosť je
pre mňa veľmi dôležitá. Druhé sú tie závesy. Áno. Tretia vec je, povedzme, nejaká pohybová aktivita. To je samozrejme tiež, že neposúvať to príliš neskoro. Takže povedzme s tou fitkom alebo tak končiť najneskôr okolo tej 6. 7. hodiny, aby tam bol nejaký taký taký aby to čas, tak akože dobehlo všetko, to ten dobehlo. Adrenalín tak akože dobehol, hej, a upokojilo sa. Presne, áno, ten sympatikus, aby sa postupne, ja viem, že je to ťažko, to sa tak ťažko nad tým špekuluje sa, ale potom to zažívať, je to zložité, ale taký ten pravidelný režim u ľudí, ktorí majú problémy, je veľmi dôležitý. Mm-hmm. To je veľmi dôležité. No. Takže treba rešpektovať náš vnútorný rytmus a potom zbytočne ten vnútorný rytmus si nerozhodiť, aby som sa mohol aj v lete dobre vyspať, aby ten spánok bol osviežujúci a aby mi priniesol to, čo priniesť má. Tak. No, ďakujem vám veľmi pekne, pán profesor, že ste prišli a dúfam, že si tieto rady zoberieme k srdcu a že bude jedno, aké bude počasie. My budeme vnútorne nastavení tak, že bude všetko v poriadku, budeme synchronní a budeme spokojní z toho, že tie naše vnútorné hodiny budú fungovať tak, ako majú. Ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujem. Ja budem veľmi rád, keď si to ľudia aspoň niektorí zapamätajú. Ďakujem pekne. Ďakujem. Toto bol 24 podcast o počasí a klíme. Dnes s pánom profesorom Michalom Zemanom z Prírodovedeckej fakulty, ktorým som sa rozprávala o tom, ako je dôležité počúvať naše vnútorné hodiny.